Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Toto video bude z Brawl Starsu a dnes budeme pušovať Leona na 600 trofí. Prepáčte, že som netočil veľmi, že som točil iba shorty, ale vždy, keď som na pol nahrávanie, tak a zapol som hru, 5 sekúnd, ledva sa načítala hra a už mi to vyplo. Proste tak som nevedel, čo mám robiť, tak teraz už mám nový mobil a už mi to ide. Takže mne kecela, poďme na to. Ak dakedy nebudem kecať to tak veľa, tak budem proste sa sústrediť. Tak. Bo toho Leona na 600 trofí sa už veľa dlho pokúšam dávať. Ale veľmi mi to nejde, lebo dakedy dostanem takých teammateov, že ma z toho drbne. A takedy mi to tak sekne. Yes. Ideš. Konečne dobrý teammate. Si takto máme vyhraté. Kde je tu Matvej? Teraz by som zomrel, nie? Videa sa budem snažiť vydávať každý piatok, ale dakedy to nebude podľa mňa také pravidelné. Yes! Je to tam. Ešte koľko hier? Ešte dáke 3 hry, no 2 možno s win-streakom. No, nechcem žiadny never v živote. Také blbosti nám popadajú podľa mňa. Jasné, teraz coiny. Nie. No. Ideme ho pozrieť. Prečo to má takto debilne spravené? Idem si dať obyčajný skin, s tým sa mi asi lepšie hrá. Že mám aj hypercharge. Dobre, môžeme ďalšiu hru ísť. A dáme dáko aj viac, dáko možno aj 630 trofej, ak sa mi podarí. Lebo chcem, aby toto video malo minimálne 10 minút a s tým, že vidím, že jedna hra nám trvá 2,50 s obkecávačkami, tak to je asi tak na 4 hry. Takže takých 620 trofí. 8 kg. No je zmrt. To je taký zmrt. No je určite tam v tom kroviči. No jasné. Zmrták. Tu je Shelly. Super Shelly na strede. Ak budete počuť také šušťanie, tak mi napíšte do komentárov, aby som to vedel ako poriešiť. Yes, kill. Super, a teraz ku Shellyne. Okay. Týpek ma chytá a volá sa Kid, aspoň že tak. Ty vole. Ideme. Bomby pecky. Ne. Ja neviem, kde je. Ja sa bojím. Nie. No nie, on má teammate. Oj, ty. Nie. Yes, yes. Ešte jednu hru a máme to. Ak máte nemá. Dobre, už máme plný klub. Dobre, tak nič.
A skúste si tipnúť, aký mám mobil teraz. Je to Samsung, poviem vám. Do komentárov napíšte. Prdele. Prečo mi to tak seká? Halo. King, kto je King? Je čo taký štát? Tak to som mŕtvý. Bože tam. Ja až dúfam, že sa na mňa nepozerá nikto z mojich spolužiakov, lebo sa tu prepadnem po zem. Idem bomby pecky. Ne, tak blízko. Skoro som ju zabil. Kuba Shelly. Ja neznášam šeliny. Sice na ňu mám aj bravo paslu, ale keď je proti mne Shelly, ináč je dobrá. Toľko mi spadol mobil. Konečne mi to natáča, jej. Prečo idem na stred? Bomby pecky. Nemá šancu. Yes. Idem rýchlo. OK. Dám to na toto, takto a idem. Bože, bu. Musím jediné, čo musím, tak je prežiť. Srč. Ne. Ale aspoň tretí sme. Super. 1000 XP dolarov. Nie, to nie sú dollary, to sú... A ja už ani neviem, ako sa to volá. Idem pozrieť, ako sa to volá, možno toto zistím. Nie, nezistím, neviem, ako sa to volá. Dobre. Idem si vyzbierať toto. A teraz, ak vyhrám, tak už to máme. Máme 600 trofejí. Ideme bomby pecky. A teď by som natočil video, kde budem pušovať to zo Spajka, asi na 800 trofí mám menšie tušenie. Tak dajte tu minimálne 2 lajky. Preto tak málo, lebo mám pár odberateľov a viem, že to video bude mať 3 zliadnutia. Takže aspoň ten jeden like by sa mi hodil. 2. Za chvíľku už budeme natáčať 10 minút. Normálne rekord v histórii môjho života. David. Ideme zabiť takého Davida. Honďok David. Ne. Ale no. David neser ma. Davidko je zlý. David si neviem nič robiť. Idem to. A to rýchlo ide. Bomby pecky. Ne. Dig more. Rýko. Je to tam. 604 trofejí. Môžeme dať ešte jednu hru.
Mortis. Mortis. Nie, Edgar. Edgara možno budem pušovať. Nie, Spajka vlastne len na 500 trofej vlastne. Som sa trošku pomýlil. Spajka som len nedávno získal. Ale to neznamená, že s ním neviem hrať. A nepýtajte sa, prečo len klikám, lebo keby som mal, dakedy aj mierim a dakedy len klikám, lebo by som mal mieriť, tak už tu iba dip ma zachraňuje. Ideme bomby pecky. Yes! Čo ešte? Je jeden typek? Uí. OK, máme to. Čo nám padne? Počkaj. Nič a ešte jeden. A. Nič. Tých 600 trofej sme dali a ak chcete video, ako budem pušovať Spajka na 500 trofej, tak dajte aspoň 2 lajky. Takže čaute.